nevedeli. Neviem, či ste to zachytili vo svetovej tlači, že sa ide znovu inscenovať tá rozprávka Dankovo srdce. Nezachytili, počkaj. Počkaj, no už napísali aj druhý diel, to bude trilógia. Druhý diel sa bude volať Dankov stožiar. A začali písať tretí diel, lebo bol materiál stožiar, tak už dopísali. A tretí diel sa bude volať Dankov kvocient. Ale zatiaľ málo materiálu, tak zatiaľ majú iba K. Rozpísané. No, Danko. Rozpísané tam majú.